Stojíme pred Župným domom, národnou kultúrnou pamiatkou, historickou dominantou nášho mesta, ktorá nám padá na hlavy. Chceme sa pustiť do komplexnej rekonštrukcie 232-ročného Župného domu. Po obnove nájde v Župnom dome svoje miesto naša mestská základná umelecká škola Jána Levoslava Belu. Presťahuje sa sem aj naše informačné centrum. Vznikne moderné návštevnícke centrum s kaviarňou, ktoré bude skutočne bránou do Liptovského Mikuláša, miestom, kde návštevníci zažijú atmosféru mesta ešte predtým, než sa tam vyberú. A ostane tu aj honorárny konzulát Poľskej republiky. Dôležitou súčasťou rekonštrukcie je architektonická vízia. Dominantným prvkom bude presklené atrium, moderný kultúrny priestor využiteľný na koncerty, výstavy či menšie podujatia. S realizáciou počítame na prelome rokov 2026 a 2027 a dokončenie očakávame v roku 2028.